Aj týchto 24 hodín je pre väčšinu z nás iba ďalší všedný deň plný stereotypných situácií, no pre niektorých z nás môže priniesť dramatické životné okamihy a vtedy vytáčame linku 112. V tomto videu vám priblížime, ako záchranári na koordinačných strediskách integrovaného záchranného systému pracujú s informáciami potrebnými pre presnú koordináciu záchranných zložiek Slovenskej republiky. Záchranný systém Slovenskej republiky sa skladá z 3 základných zložiek: hasiči a záchranári, záchranná zdravotná služba, polícia. Můj čas je pouhé prozatím. Můj čas může říct, já už neplatím. Práca záchranárov je veľmi zložitý proces. Od samotného zavolania na tiesňovú linku až po príchod záchranárov na konkrétne miesto vám priblížime v nasledujúcich minútach. Poďme pekne po poriadku, začíname na tiesňovej linke 112. Na Slovensku je zriadené v každom kraji operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Každé z 8 stredísk sídli v obvodnom úrade. To žilinské sídli v obvodnom úrade v Žiline na ulici Janka Kráľa 4. Rozhovor nám poskytol vedúci koordinačného strediska integrovaného záchranného systému v Žiline inžinier Miroslav Bobčík. Aké sú základné informácie, ktoré musí volajúci poskytnúť operátorovi? V prvom rade by mal volajúci oznámiť, kde sa nachádza, čo sa stalo, komu sa stalo a odkiaľ volá. To sú 4 základné veci, ktoré musí oznámiť okamžite, aby mohla mu byť poskytnutá čo najrýchlejšia pomoc. Bez týchto informácií je ťažké vyslať príslušnú záchrannú zložku. Najzákladnejšou takou informáciou pre operátora je lokalizácia, po ktorej vlastne sme volali my ako užívateľia už od začiatku linky tiesňového volania, nebola tu. Bol veľký problém dopatrať sa proste miesta, kde treba vyslať tie záchranné zložky. Súčasťou koordinačného strediska integrovaného záchranného systému, na ktorom je príjem a odozva na tiesňové volanie 112, je aj Krajské operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby s príjmom tiesňového čísla 155 a súčasne tu máme aj zložky hasičského záchranného zboru. Vlastne Krajské operačné stredisko hasičského záchranného zboru nie je momentálne s nejakým príjmom tiesňového čísla, sú tu ako podpora pre príjem 112, ale v súčasnej dobe sa rozhodlo, že vlastne okresné úrovne týchto operačných stredisk budú postupne rušené a takisto sa uvažuje u hasičského záchranného zboru so vznikom Krajského operačného strediska s príjmom na krajskej úrovni s príjmom tiesňového volania 150. Číslo 112 je k dispozícii nepretržite 24 hodín denne. Všetky koordinačné strediská služby 112 sú v rámci celej Slovenskej republiky navzájom hlasovo i dátovo prepojené. Pri príjme volania na číslo tiesňového volania 112 sa automaticky identifikuje číslo volajúcej stanice a lokalizuje inštalačná adresa pevnej telefónnej stanice alebo poloha mobilného telefónu.
Súčasné čísla tiesňového volania 150, 155 a 158 zostávajú naďalej v platnosti bez akýchkoľvek zmien. Tiesňové číslo 112 má pre nás však veľa výhod. Systém spája základné záchranné zložky integrovaného záchranného systému, čiže hasičský a záchranný zbor, záchrannú zdravotnú službu, horskú záchrannú službu, banskú záchrannú službu, kontrolné chemické laboratória civilnej ochrany, policajný zbor, železničnú políciu a civilnú ochranu. Rád tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Z pamětí rány mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou a ten nejvíc. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Boj časem toužím tentokrát neprohrát. Můj čas, to jsou jen chvilky takové. Můj čas se ocit v tísni časové. Ako náhle človek v tiesni vytočí linku 112, automaticky ho prepoja na operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Po overení a vyhodnotení informácie operátor rozhodne, či na dané miesto pošle hasičov a záchranárov, záchrannú zdravotnú službu, políciu alebo všetky zložky spolu. Jednotlivé zložky po prijazde na dané miesto zaistia priestor a budú robiť všetko pre záchranu života alebo majetku. Rád bych zůstal živ, chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tísně mé, strasti mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu vzkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou a ten nejvíc. Z vlastního spánku můžeš krást, jen času svého dej mi čas. Společně můžem tentokrát neprohrát. Až budeš příště v tísni sám, kus času svého já ti dám a pomoc svou ti zítra tím oplatím.
Aj takto môže vyzerať pracovný deň ľudí, ktorí zabezpečujú plynulosť, dostupnosť a nepretržitosť celého systému informácií, ktorý je tak potrebný pre pomoc ľuďom v tiesni. Jednotné európske číslo tiesňového volania 112 je tu pre nás, aby nám mal kto pomôcť a staral sa o našu bezpečnosť, zdravie a pohodu.